Ako sa správne starať o svoje vlasy či pleť, alebo ako nanášať make-up, tak práve na tieto otázky ste mohli nájsť odpovede na veľtrhu kozmetiky a krásy Interbeauty, na ktorom sme nemohli chýbať ani my s našou kamerou. Už po 25. krát otvorilo Interbeauty svoje brány pre každého so slabosťou pre najnovšie kozmetické trendy, krásu či zdravie. Širokú ponuku kozmetických prípravkov na pleť, vlasy či nechty a nielen to prišlo prezentovať až 210 vystavovateľov zo 4 krajín sveta, u ktorých ste si mohli hocčo vyskúšať, zakúpiť, ale aj si nechať poradiť. Ak ste tento veľtrh premeškali, tak sme aspoň to posledné urobili za vás. Aké sú tohtoročné, tak najvýraznejšie trendy, čo sa týka líčenia? V líčení by mala v podstate teraz prevládať prirodzenosť. Dôležité je hlavne, aby pleť bola úplne krásna, jednotná, prirodzená, naličiť si k tomu jemne očká. Môžete si dať linku, špirálu a prípadne výrazné pery. Dôležité je neskombinovať tie dve veci dohromady, čiže buď si naličiť výrazné oči a k tomu jemné pery, alebo práve naopak, oči iba jemne a pery opačne. A kde robíme najväčšie chyby? Najdôležitejšie je vybrať si ten správny odtieň a to si vyberie dáma tak, že musí úplne splynúť s farbou jej pokožky. Nesmie byť nikdy tmavší ani svetlejší. A určite potiahnuť ten make-up pekne až na partie krku, aby to bolo tip-top. Samozrejme sme nemohli zabudnúť ani na nechty a ich úpravu. Čo sa týka lakovania, tak v trende sú krátke nechty, pekný oblí, mandlový tvár, s tým, že v podstate stále už niekoľko rokov za sebou je to neustále rôzne odtiene červenej farby. A ešte malá rada od profesionálky. Tak v prvom rade treba povedať, že väčšina žien mnohokrát si robí manikúru po nejakom rituáli doma kúpelovom. A tam je najväčšia chyba, že nechty sú veľmi rozmočené, mokré, tým pádom už pilníkovanie by v tom čase nemalo byť, lebo môže dochádzať k štiepaniu nechtov. A druhá chyba, že vlastne ak sú tie nechty napúčané vodou, tak by sa nemali ani lakovať, lebo to lakovanie veľmi dobre nedrží. Príslovie, že krása pramení aj znútra, si vzali doslovne usporiadatelia veľtrhu, a tak na Interbeauty nemohli chýbať ani rôzne prístroje starajúce sa o zdravie a krásu z trocha iného uhla. My tu máme takéto prístroje, ktoré pracujú na báze toho, že sú tam LED svetielka. Červené svetlo preniká do pokožky úplne najviac a teda sa venuje jej základom. Vyrovnáva vrásky, spevňuje ju a regeneruje úplne od základov. Je to takové křeslo, které pomocí velice silného elektrického impulzu dokáže stimulovat svaly v našem těle, ale co je na tom zajímavé, dokáže stimulovat svaly, o kterých nevíme, že je máme. Krása je dôležitá nielen zvonka, ale aj znútra. Priamo z magnetického kresla pre televíziu MC2 Katarína Kukurová.